Na výrobu 35 cm vianočného stromčeka z papiera potrebujeme 100 kusov 30 x 9 cm širokých papierov, papierový kužeľ vo veľkosti plánovaného stromčeka, v tomto prípade výška asi 35 cm, nožnice, letacia ihlica veľkosť 2,5, lepidlo, vodou riediteľné moridlo na drevo, vodou riediteľný lak, výkres, ceruzku, asi 35 cm šnúrku, štipce, tavnú pištoľ, korálky alebo iné ozdoby na stromček a vianočnú stužku. Pás papiera priložíme na schému, ihlicu priložíme na papier vo vyznačenom uhle a papier preložíme cez ihlicu. Potom začneme s točením. Papier rolujeme pevne, dobre urobená rulička sa z ihlice vyvlieka ťažko. Koniec ruličky zafixujeme lepidlom. Rovnaké, pravidelné, dostatočne pevné ruličky sú polovicou úspechu. Kužeľ, ktorý nám bude slúžiť ako opora pri pletení, si vyrobíme z tvrdého papiera. Do rohu papiera umiestnime koniec 35 cm šnúrky, na ktorej koniec uviažeme ceruzku alebo pero. Takýmto improvizovaným kružidlom nakreslíme oblúk. Papier po oblúku obstrihneme, potom zrolujeme do kužeľa. Ideálne je vyrobiť formu aspoň z 3 alebo 4 vrstiev výkresu, aby bola dostatočne pevná. Základ stromčeka vytvoríme zo 4 ruličiek. Najskôr preložíme 2 v pravom uhle a v strede ich zlepíme, zafixujeme štipcom a necháme uschnúť. Postup zopakujeme s ďalšími 2. Potom všetky 4 ruličky zlepíme v stredovej časti tak, aby vytvorili pravidelnú hviezdicu, opäť zopneme štipcom a chvíľu počkáme. Do stredu konštrukcie položíme kužeľ. Koniec prvej rúrky vložíme pod základovú a nad nasledujúcu ruličku. Základovú ruličku, ktorá sa ocitla pod vodou, prehneme v pravom uhle nahor a preložíme doprava, pričom sa snažíme ju oprieť vždy o kužeľ. Tento postup opakujeme dookola, čím sa nám kužeľ zafixuje. Museli sme prejsť každou jednou ruličkou zo základového kríža. Keď sa nám už nedá pliesť ďalej, musíme si ruličky nadpojiť. Pri nadpájaní vždy používame lepidlo. Pri pletení prekladáme ruličku najskôr v pravom uhle nahor a až potom ju posunieme doprava. Takto nám vznikne pekný a pravidelný vzor. Pri nadpájaní si môžeme pomôcť štipcom, aby sa nám stromček nerozpletal. Pletenie ukončíme tak, že spodný výplet odstrihneme asi 2 cm od okraja. Vyberieme papierový kužeľ a vyčnievajúce časti prilepíme dovnútra stromčeka. Horné časti skrátime nožnicami na rovnakú dĺžku, zopneme gumičkou alebo šnúrkou, ktorú potom zakryjeme ozdobnou stužkou. Stromček môžeme nalakovať lepidlom na papier, ktoré zriedime v pomere 1:1 s vodou alebo vodou riediteľným lakom. Nakoniec ozdobíme podľa vlastnej fantázie.